Jozef Dovičín. Môžeme mu zatlieskať. Cena mu bude doručená dodatočne, pretože už musel odísť. Na 3. mieste za dielo Skalný duel sa nachádza Ondřej Smrš, takže blahoželáme takisto. Získava energy balíček, cyklistické doplnky od Bikes Unlimited, to všetko mu odošlené poštou, pretože rovnako musel odcestovať. Ideme na 2. miesto. Za dielo Spomienka na minulé leto ho získava Juraj Lukáš. Blahoželáme. Juraj je tu, tak s tým potleskom ešte môžete chvíľočku vydržať, aby naozaj zažil tie chvíle slávy aj s takýmto zvukovým ocenením. Nech sa páči, poprosíme odovzdať ceny. Juraj získava bajkový balíček a publikáciu z vydavateľstva Dajama, takže blahoželáme. No a ideme na 1. miesto. 1. miesto za dielo Bokami získavajú Ivan Vrnčo a Juraj Kožínek. Blahoželáme. Páni autori si odtiaľ odnesú súdok, pivka z pivovaru a reštaurácie Ufleku a balíček od Slovenskej agentúry cestovného ruchu. Populárne ski-alpinistické preteky tak teda majú svoje filmové spracovanie, ktoré bolo v tomto prípade naozaj na Huralfeste úspešné a získalo prvú cenu. Takže toto sú oni, toto sú víťazi, alebo presnejšie povedané autori víťazného filmu. Takže ďakujem autorom a ďakujem pánom autoritám za to, že nám pomohli teda odovzdať tieto ceny a my si pustíme krátku filmovú ukážku práve z tohto víťazného filmu, teda konkrétne z filmu Bokami. Poďme na to.